Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu, no a keďže tento týždeň nás čaká Halloween, tak dnes sme si s Lidlom pre vás pripravili fantastické čokoládové halloweenské cupcakey. Začnem tým, že do misky si nasypem 100 g hladkej múky, ďalej 40 g kakaového prášku, necelú čajovú lyžičku kypriaceho prášku, pol čajovej lyžičky sody bikarbóny, 180 g kryštálového cukru a 20 g vanilínového cukru. Všetky suché suroviny teraz s metličkou dobre spolu premiešam. Môžeme ďalej pridávať mokré suroviny. Ja tu mám 150 g jogurtu, ďalej 2 vajíčka, 80 ml rastlinného oleja. Keď mám všetky suroviny v mise, tak môžeme začať pomaličky miesiť cesto. Všetko poriadne vymiešame tak, aby sa nám cukor rozpustil. Do plechu na mafiny si nahádžem formičky na mafiny a do nich budem dávať cesto. Formičky budem plniť do polovice. Cesto mi vyšlo akorát na 12 formičiek, no dáme piecť na 180 stupňov približne na 12 minút. Kým sa cupcakey upečú, pripravíme si krém. Ja tu mám 250 g mascarpone, ďalej prilejem približne 100 ml šláčkovej smotany a jednu polievku lyžicu takúto kopcom práškového cukru. No môžeme vyšľahať krém. Ďalej si pripravíme na ozdobenie čokoládu. Do misky si dám 100 g čokolády rozpustiť nad vodným kúpelom. Prihodím si 50 g masla. Pripravil som si cupcakey, na ktoré si natriem krém. Čokoládu som si nechal schladiť, no a teraz začneme robiť také rôzne halloweenské tvary a také vzory. Začneme s takou sieťou. Ďalej si môžeme nakresliť takého ducha. Halloweenské cupcake mám hotové, no nakoniec už takýto jeden cupcake ochutnám. Toto je úplná paráda, fakt. Úplne nafúknuté, šťavnaté, ešte s tým krémom, úplná pecka, určite všetci vyskúšajte. No ja dúfam, že video sa vám páčilo, ak áno, tak určite dajte like, odber, uvidíme sa na budúce a čaute.